Líšky hrdzavé sú najbežnejším mäsožravcom, ktorý sa vyskytuje vo všetkých typoch biotopov, kde nájde vhodnú potravu a úkryt. Vo Veľkej Fatre, ktorá je národným parkom od roku 2002, sa líšky vyskytujú v lesoch, na holiach aj na skalnatých útvaroch. Líšky sú samotárske zvieratá, ktoré žijú pospolito iba matka s mláďatami alebo niekoľkými súrodencami. Pária sa v januári a februári, pričom samce zvádzajú boje o samice. Líška hrdzavá je známa svojim charakteristickým červenohnedým sfarbením, dlhým huňatým chvostom a šikmými očami. Líšky sú prevažne nočné lovce, ktoré značkujú svoje teritórium chlpmi a výkalmi. Ich potrava je rôznorodá. Zahŕňa drobné zemné cicavce, vtáky, obojživelníky, hmyz, slimáky a lesné plody. Líšky hrajú dôležitú úlohu v ekosystéme, konávajú sanitárnu funkciu. Avšak môžu byť aj nositeľmi rôznych chorôb, ako je besnota alebo echinokokóza.